Televízia Markíza. Televízia Markíza, dobrý deň. Dnes mali organizátori k protestu proti gorile opäť tlačovku s tým, že povedali, že budú tie protesty pokračovať. Takže čo si o tom myslíte a čo hovoríte na ich výzvu, aby ste odstúpili nielen vy, ale aj ostatní podpredsedovia parlamentu, niekoľko ministrov má Iveta Radičová odvolať. Čo si o tom myslíte? My nemáme žiadny problém s tým a rešpektujeme právo ľudí na vyslovenie svojho názoru, ak sa tak deje v súlade so zákonom. My sme predsa vnímali, že učitelia vyjadrovali svoje postoje, pokiaľ išlo o sociálne postavenie učiteľov. Lekári sa postavili do pozície, že prakticky druhýkrát zvalili túto vládu. Rovnako ľudia majú právo vyjadrovať svoje politické postoje, ale musí to byť v súlade so zákonom. Pokiaľ ide o to, že kto v politike má byť alebo nemá byť, v parlamentnom systéme, v demokratickom systéme sú presne na to parlamentné voľby a tie máme o chvíľku, 10. marca 2012, takže ak sa niekomu nepáči politika Smeru, tak nebude voliť Smer. Ak sa niekomu páči politika Smeru, tak bude voliť Smer. Toto je demokratická cesta, ktorú my rešpektujeme a rovnako budeme rešpektovať aj protesty, pokiaľ budú pokojné a budú v súlade so zákonom. Napriek tomu však musím povedať, že nás trošku prekvapuje v Smere, že sme spájani s udalosťami z rokov 2005-2006. V roku 2005 a 2006 bol Smer sociálna demokracia v opozícii a nemá absolútne nič s udalosťami, ktoré zdvihli dnes nejaké nálady. Rozdávanie provízií, údajné kupovanie poslancov. Hovorím teraz o nejakých udalostiach, ktoré sa prešetrujú a preverujú. Neviem celkom, že za čo my máme niesť politickú zodpovednosť za roky 2005 a 2006, ale to sú politické postoje. Pozrite sa, po dlhých rokoch v politike musíte rátať aj s tým, že niekomu sa páčite, niekomu sa nepáčite.